Ahoj, tu Matej z Geopriestor.sk. Vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu si ukážeme, ako nastavíme GNSS prijímač RS3 ako bázu a použijeme bezplatnú aplikáciu Caster Mlit. Poďme na to. Ako prvý krok sme si GNSS prijímač RS3 osadili na známy bod štátnej trigonometrickej siete so známou súradnicou SJTSK, ktorú sme si transformovali a ideme teraz nastaviť GNSS prijímač. Ako prvý krok, respektíve ako druhý krok, sa musíte zaregistrovať bezplatne na stránke mlit.com v časti Caster, kde Mlit vám ponúkne 5 možností použitia takéhoto spôsobu a následne viete použiť prostredníctvom mobilného internetu túto službu na meranie s GNSS roverom ako báza a rover s akýmkoľvek GNSS prijímačom, ktorý je dostupný na trhu. Na obrazovke vľavo ste si mohli všimnúť, že sme si priradili mount point Caster a následne si ideme nastaviť tieto údaje priamo do GNSS prijímača v teréne. Takže zapneme si aplikáciu Mlit Flow. Bezdrôtovo sme pripojení ku prijímaču RS3 s tým, že RS3 budeme konfigurovať ako bázu. Takže pripojili sme v nastaveniach tohto prijímača. Korekcie v tomto prípade máme vypnuté, lebo stojíme na známom bode. Nastavíme si vysielanie N-trip pomocou Mlit Caster. Takže tieto položky nám poskytol Mlit. Tieto sme si vpísali do jednotlivých riadkov, dáme si uložiť. A ďalším krokom je nastavenie základne. Základňu budeme konfigurovať z bodu, ktorý sme si transformovali do VGS84, čiže nastavíme si tieto body manuálne. Máme nastavenú výšku antény na 1,8 metra, to máme fyzicky nastavené na výtičke. Je tam brané potom fázové centrum. A následne si vyberieme bod, ktorý máme transformovaný zo zoznamu súradníc, čiže sme si ho tam vpísali, dáme použiť. A ako môžete vidieť, zemepisnú dĺžku, šírku a elipsoidnú výšku máme nastavenú ako bod našej základne. Dáme si uložiť. Ďalším krokom bude pripojenie sa k tejto N-trip službe od Mlit Casteru. Podotýkam, že je bezplatná, prostredníctvom internetu s roverom. V súčasnosti môžete vidieť GNSS prijímač Stonex S880 s novou kontrolnou jednotkou Stonex S50 s QWERTY klávesnicou. Máme osadenú SIM kartu, ktorá nám bude zabezpečovať mobilné dáta a máme vytvorený nový projekt. Môžete vidieť, že máme surovú presnosť toho prijímača. Takže prejdeme do položky zariadení a nastavenie dátového spojenia. V nastavení dátového spojenia si zvolíme, odkiaľ nám bude tiecť korekcia do prijímača. Takže nastavíme si sieť GNSS prijímača a vôjdeme do nastavení. AP názov necháme internet a tu už môžete vidieť nastavenie kvázi N-tripu, niečo podobné ako SK-POSu, čiže caster.mlit.com, port je 2101. Prístupový bod mount point nám poskytol Mlit a taktiež sme mali údaje aj o mene a hesle do tejto korekčnej služby. Zvolíme OK a opätovne OK. Rover sa nám nakonfiguruje a pokiaľ máme nastavené všetko správne, tak o chvíľočku nám príde korekcia priamo z GNSS prijímača RS3. Ako môžete vidieť, polohu máme zafixovanú a každú sekundu nám prichádza korekcia z Mlit Caster, čiže je to bezplatná služba, ktorú si viete pomôcť na území našej republiky, v podstate kdekoľvek, s tým, že potrebujete len SIM kartu, mobilné dáta a dva prijímače.
Ďakujeme, že ste si zhliadli toto video. Ak by ste mali akékoľvek otázky, čo sa týka nastavení, kľudne nás kontaktujte na geopriestor.sk a radi vám pomôžeme. Ďakujeme za pozornosť.